Bohatá ponuka vzdelávacích a študijných programov realizovaných na 5 fakultách každoročne láka na akademickú pôdu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre nových záujemcov o štúdium. Ponúkame vzdelávacie a študijné programy v 19 študijných odboroch, čím sa teda zaraďujeme medzi najrozmanitejšie univerzity na Slovensku. Už dlhšie sa mi páči táto univerzita, aj z počutia, čo som počula, že má veľmi dobré referencie a aj ten priateľský vzťah. Už som bola dvakrát na dni otvorených dverí a vždy mali taký priateľský prístup a pekne to vysvetlili. Fakulta prírodných vied a informatiky ponúka štúdium kombinácie učiteľských študijných programov aj jednoodborových študijných programov ako biológia, aplikovaná informatika a aplikovaná ekológia. Novým študijným programom je digitálna ekonomika. Študenti na tomto študijnom programe môžu získať veľmi cenné vedomosti a zručnosti, ktoré sú spojené s digitálnou transformáciou a majú ich pripraviť dokonale na trh práce, ktorý má nastúpiť v súvislosti s digitálnou transformáciou. Okrem takých štandardných predmetov, ktoré sú zamerané na ekonomiku a manažment, študujú aj rôzne predmety, ktoré sú zamerané na informatiku, napríklad digitálny marketing, tvorba webu, virtuálna realita a práca s dátami. Ja som so svojím výberom školy veľmi spokojná. Sa mi veľmi páčilo, že tento odbor je taká kombinácia ekonomiky a informatiky. Je to také dačo nové na tomto trhu a aj vlastne viete si nájsť nejaké dobré uplatnenie určite potom, ako skončíte tú školu. Veľmi sa mi páči, že veľmi spolupracujeme aj s našimi vyučujúcimi. Tá spolupráca, ja si myslím, že je veľmi super a ja som reálne veľmi, veľmi spokojná. Novým študijným programom, ktorý prepája informatiku a filológiu, je umelá inteligencia, spracovanie prírodzených jazykov. To je taká novinka, kde spolupracujeme vlastne s fakultou filozofickou a teda kombinujeme, alebo teda reagujeme na tú aktuálnu požiadavku spoločnosti, že všade sa objavuje nejaká umelá inteligencia. Takto orientovaný študijný program vlastne ponúkame v rámci československého priestoru ako jediná univerzita na Slovensku. Filozofická fakulta má druhú najširšiu ponuku štúdia v rámci všetkých filozofických fakult na Slovensku. Tvoria ich učiteľské aj neučiteľské študijné programy. Filozofická fakulta sa už dlhodobo orientuje na prípravu študentov v oblasti filológie. Ponúka štúdium cudzích jazykov. Orientuje sa aj na humanitné vedy, na históriu, archeológiu, žurnalistiku. No a samozrejme je tu bohatá ponuka aj ďalších kulturologicky orientovaných programov, cestovný ruch a ďalšie atraktívne programy. Záujem o štúdium je vysoký a vlastne vidíme to aj na číslach, že z roka na rok nám rastie aj počet prihlášok, aj počet zapísaných študentov. Môj profesor na gymnáziu mi hovoril, že táto fakulta je veľmi dobrá, tak preto som aj tu teraz. Aj táto fakulta tento rok ponúka nové študijné programy, zamerala sa na ponuku najmä medziodborových študijných programov. To sú cudzie jazyky v projektovej praxi a ďalej ponúkame nové medziodborové kombinácie politológie s anglistikou, históriou a žurnalistikou. Pedagogická fakulta ako najstaršia fakulta univerzity, ktorá má už viac ako 65-ročnú tradíciu, ponúka učiteľské aj neučiteľské študijné programy. No, ja to hodnotím veľmi pozitívne, ja som si lepšie ani nemohla vybrať. Pedagógovia sú veľmi aktívni, nabití informáciami a keď sa človek zaujíma a pýta, tak sa veľa dozvie, čiže ja som fakt, že veľmi spokojná s prístupom pedagógov. Musím povedať, že je to tu veľmi dobre nadstavené. Keď sa niečo nevie, tak sa naozaj hľadá. Není to také, že čo my povieme je pravda, ale naozaj sú ochotní diskutovať s nami. Ponúka vzdelávanie učiteľov všetkých kategórií. To znamená, že pripravuje učiteľov pre materské školy, pre prvý stupeň základných škôl, druhý stupeň základných škôl a spolu s ostatnými fakultami pripravuje učiteľ pre všetky predmety v kombinácii. Prípravu odborníkov v oblasti športu, rekreačných oblastí, prípadne v oblasti vzdelávania dospelých. Pedagogická fakulta, tak ako aj ostatné fakulty univerzity, flexibilne reaguje na trh práce, čoho dôkazom je vznik nových študijných programov. Unikátny študijný program, ktorý je zameraný na prípravu odborníkov, respektíve členov poradenského tímu v základných a stredných školách, zameraný na špeciálnu pedagogiku, sociálnu pedagogiku a
manažment vzdelávania. Aktuálne sú v procese prípravy nové študijné programy, ktorými budeme reagovať na kurikulárnu reformu, ktorá prebieha v základných školách. Ďalším fakultám patrí Fakulta stredoeurópskych štúdií. Táto sa zameriava najmä na ten stredoeurópsky kultúrny areál. Pripravuje nie len v slovenskom jazyku študentov, ale samozrejme aj v jazyku národnostných menšín. Takže v podstate aj uchádzači z jazykov zmiešaného územia si tu nájdu ponuku svojho možného štúdia. Naša fakulta pripravuje okrem odborníkov pre rôzne oblasti hospodárstva aj učiteľov pre školy s vyučovacím jazykom maďarským. Najpopulárnejším študijným programom fakulty je regionálny cestovný ruch na 1. stupni. Na 2. stupni je to manažment regionálneho cestovného ruchu. Aj táto fakulta reaguje na kurikulárnu reformu prípravou nového študijného programu. My vlastne sklbíme vyučovanie slovenského jazyka, maďarského jazyka, anglického jazyka a ruského jazyka. Môžeme vytvárať učiteľské študijné programy nielen pre klasické aprobácie, dvojkombinácie, ale aj pre vzdelávacie oblasti. Fakulta sociálnych vied a zdravotníctva patrí k stabilne najvyhľadávanejším fakultám univerzity. Ponúka štúdium študijných programov psychológia, programy sociálna práca, ošetrovateľstvo a samozrejme záchranárstvo. Určite ma sem priviedla hlavne túžba, lebo by som chcela sa venovať psychológii v budúcnosti a dúfam, že to bude naozaj príjemná skúsenosť a že sa sem dostanem, to by som určite veľmi rada. Veľký záujem registrujeme hlavne o odbor psychológia a ošetrovateľstvo. Z tohto dôvodu sme nerozširovali ponuku študijných programov na našej fakulte, pretože máme dostatočné počty študentov každoročne. Táto fakulta vyniká aj priamym prepojením s praktickou časťou vzdelávania, nakoľko má každý odbor stanovenú povinnú prax. Čiže už počas štúdia teda majú zastúpenie študenti v nemocnici fakultnej, kde vykonávajú súvislú prax už priamo na oddeleniach. Vždy sa teda naši študenti uplatnia na daných pozíciách, teda v odbore, ktorý vyštudovali. Univerzita Konštantína Filozofa reaguje na dopyt na trhu práce ponukou nových nielen akademických študijných programov. Snahou univerzity je orientovať sa aj na prípravu kvalitných, profesíne orientovaných študijných programov. Univerzita sa neustále rozvíja aj vo vybudovávaní a vo skvalitňovaní svojich vzdelávacích priestorov, svojich výskumných priestorov a aktuálne univerzita je zapojená do projektu, ktorý v rámci konzorcia spolu s Univerzitou Mateja Bela rieši investičné aktivity zamerané najmä na dobudovanie kapacít v oblasti ubytovania študentov a dobudovanie našich internátov.